Nebezpečnému zločincovi z Venezuely sa podarilo utiec z prísne stráženej väznice veľmi jednoduchým spôsobom. Počas návštev sa prezliekol za ženu a vyšiel von v skupine ostatných manželiek recidivistov. K úteku mu pomohla priateľka, ktorá do väznice prepašovala sexy šaty a parochňu. Uísť sa podarilo aj chlapíkovi z Nashvillu, ktorý onanoval v miestnej univerzitnej knižnici, kde inde však. Privolaná policajná hliadka ho síce zatkla, ale keďže dotyčný ako každý správny Američan použil pri masturbácii lubrikant, ako každý správny Američan, to je... Sú obrezaní, bez toho to bolí. No tak akože im vyklzol poľahký spút. No, lebo... Dobre namastnutá. Toto bude zase hrozné. No. Kto máže, ten jede. Ja by som... Nepíše sa tam, že pri akej knižke onanoval? Za kamaráta sa pýtam, hej? Či pri Anne Karenine, alebo pri Mother Butterfly? Nie. Lebo keby to bolo pri pipi dlhej pančuche, tak sa nedivím, že ho zobrali policajti. Je to úplne ináč. Pri dobrej knihe je to dôkaz, že sa dá onanovať, aj keď je to v knižnici. Naozaj, jaká kniha mohla vzrušiť tohoto človeka? Nad tým som aj ja rozmýšľala, ale boli to rozprávky starej matere. Nechcem povedať, že zas chcem odborne sa vyjadriť, len tie lubrikanty, to je... Ja mám jednu susedku, s ktorou občas chodíme venčiť spolu psíky a ona ma raz poprosila, že či by som jej nekúpila v lekárni alebo v drogérii alebo kde lubrikant, lebo že ona sa hanbí. Tak som jej povedala, ale naozaj to tak je, že sú niekde v nákupnom centre v meste je veľká lekáreň, ktorá je samoobslužná, že môžeš si aj s košíkom ísť a vybrať si vitamíny, možno aj lubrikanty, tak som jej to poradila. A ona sa aj tak hanbila a povedala, že tak dobre, ale že nejdem s ňou, tak proste sme sa raz dohodli, išli sme spolu, našli sme, vložili sme do košíka v tej lekárni, prišli sme teda k tej pokladni a tá... Všetko išlo hladko a pri tej pokladni sa akurát spýtala tá magistra asipla. A tento ste chceli? Pani, lebo máme rôzne druhy. Čo máte? Aký problém? A moja susedka bez zaváhania povedala, ale prosím vás, nefunguje mi brzda kontra na bicykli. Ja som sa až v tej chvíli dozvedela, prisahám, že je to tak, že ona tým lubrikantom, ona brzdí kontrol, stará pani nemá, že ona si natierala lubrikantom, aby ste vedeli, keby náhodou vám dačo s bicyklom bolo. A jaká je to značka, lebo keď to vydrží bicykel, tak to zvládne všetko.